Viktor, som veľmi rád, že ti dneska môžem odovzdať tento grant od spoločnosti Nike, teda je to grant pre fond pre budúcnosť športu. Som presvedčený, že tie peniaze Komárňanský kajakánový klub správne využije. Máme tu veľa detí, ktoré naozaj si zaslúžia nejakú finančnú podporu a že z nich klub dokáže vychovať veľa úspešných reprezentantov. Veľmi pekne ďakujem Erik a taktiež veľmi pekne ďakujeme spoločnosti Nike za podporu. Myslím si, že tieto finančné zdroje náš klub využije veľmi efektívne a podporí výchovu ďalších úspešných reprezentantov Slovenskej republiky ako City.